Dobrý deň, nachádzame sa v materskej škole na Súkurovskej ulici v Bratislave, kde nás pani riaditeľka oslovila s problémom akustiky v jedálni. Ako môžete počuť, ozýva sa to tu ako v jaskyni, čiže keď sem príde veľa detí, tak je tu celkom dosť veľký hluk. Ideme to odstrániť tento problém použitím akustických panelov a veríme, že ten rozhľad bude veľmi veľký. Takže akustické panely máme nainštalované. Čo sa týka tej vizuálnej stránky, veľmi pekne to tu stestril ten priestor. A čo je najdôležitejšie, čo sa týka tej akustickej stránky, veľmi nám pomohli nástenné panely, stropné panely a akustika sa nám výrazne zlepšila.